Dobrý večer. Pekne vás vítam na diskusii nielen k tomuto filmu, ale vôbec k veľkej téme, ktorá súdiac podľa toho, že už do obeda bolo vypredané toto predstavenie, tak oslovuje mnohých ľudí, a to k téme partnerské vzťahy, manipulácia vo vzťahoch, násilie vo vzťahoch. A vítam troch vzácnych hostí. Pani Katarínu Farkašovú, riaditeľku Aliancie žien Slovenska. Dobrý večer. A Lenku Rušarovú, klinickú psychologičku, psychoterapeutku, ktorá sa zaoberá aj partnerskou a párovou terapiou, ale nie len. Dobrý večer. A takisto Nora Uhnáka, takisto klinického psychologa, psychoterapeuta, ktorý pracuje aj s pármi. A teda ja by som rada dala slovo hlavne vám, ale ukradla by som si úvodnú otázku a rada by som sa spýtala našich vzácnych hostí, že o čom bol pre vás tento film z takého odborného hľadiska? Alebo z toho vášho pohľadu, čím sa zaoberáte vy? Pre mňa bude to znieť možno trošku ako klišé, ale klišé je vlastne preto klišé, že je to tisíckrát opakovaná pravda. Pre mňa to asi bolo o tom, že život proste nie je jednoduchý, nič nie je čierno-biele a nič nie je ľahké. Mm-hmm. Ja som ako pôvodným vzdelaním filmárka, takže pre mňa to bol skvostný film. Dávno som nevidela tak detailnú štúdiu vzťahov, vývoja vzťahov aj v celej tej dekadencii, alebo jak to nazvať, v tom úpadku. A dneska z dnešnej pozície, lebo okrem toho som teda tá Aliancia žien, Aliancia žien pôvodne vznikla preto, aby sledovala, nejak monitorovala medzinárodné dokumenty, ktoré hovoria o ľudských právach, a zisťovala, že či ženy majú na Slovensku také práva ako tie dokumenty, ktoré Československo ešte a potom Slovensko teda uznali a prijali a ratifikovali. Dneska nám jeden veľmi vážny dokument chýba v tých ratifikáciách. Takže dneska už by som povedala, ja by som sa nestretávala s nimi ako s dvojicou, ja by som sa stretávala len s tou ženou. Čiže ja by som tento celý príbeh, a takých som videla, zažila, konzultovala stovky za tých 24 rokov, tak ja by som ho videla len z pohľadu tej ženy. A jej by som sa snažila pomôcť, pretože ona by vlastne sa na mňa obrátila so žiadosťou o pomoc, aj trúfam si odhadnúť, v ktorých momentoch toho vzťahu. No a tak. Uh-huh. Ďakujem. No, ja som sa na ten film pozeral so zatajeným dýchom, a keďže sa venujem profesne hlavne takému dlhodobému sprevádzaniu ľudí s komplikovanými povahami, a nevždy sú to príjemní ľudia a nevždy sú to ľudia, ktorí vzbudzujú súcit a takú spoluúčasť, tak vidím to ako film o veľmi príťažlivom kúzle narcistickej poruchy osobnosti. A to je možno tak ešte nadlhšie, ale pre mňa to bolo o tomto. Že na taký prvý výstrel. Áno. Mhm. Jak to bolo celé? Pôvabný? V takom kúzle. Kúzlo. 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 Mm-hmm. Takéto ľudia majú kúzlo. Majú. Však v tomto práve je. Hej, lebo my sme tu, predtým ako sme odštartovali diskusiu, tak sme tak zhodnotili, že ako sa kino na ňom bavilo, ako dokázalo aj toto kino. A vaše reakcie, ako sme aj my dokázali podľahnuť jeho čaru. Myslím, ani nie toho filmu, ako toho hlavného hrdinu. Takže aj to bolo zaujímavé. Dávam vám slovo, nech sa páči, vaše otázky. Môžem sa spýtať, že keď je takáto narcistická porucha osobnosti, aké sú znaky toho, ako to vieme odhaliť?
No to je veľmi pekná otázka, ďakujem. Teda asi bola určená mne. Narcisticky som si to ukradol teraz. Iba technicky, keby ste hoci kto nepočuli zozadu, tak sa hláste a ja môžem byť vo funkcii takého mikrofónu. A možno ani nemusíme teraz niečo tu uvádzať také veľmi teoretické a abstraktné, ale niečo aj veľmi také čitateľné, čo ste možno videli na tom plátne. Tak pre mňa bolo také veľmi jasné, že mám dočinenia asi s takýmto charakterom. Samozrejme, je to filmová postava, takže tam sú tie črty ešte tak zvýraznené. A aby to bolo čitateľné, mňa čo oslovilo je v tomto smere, že ten človek mal grandióznu sebaprezentáciu, ale jeho život jej vôbec nezodpovedal. Jeho skutočný život, jeho skutočná kvalita. Bol to človek, ktorý sa javil ako bohatý, rozšafný, bezproblémový a potom, keď zaklopal na dvere ten exekútor, tak situácia bola iná, lebo ukazoval sa ako vášnivý, angažovaný partner a tehotnú svoju manželku odhodil do nejakého ponižujúceho spôsobu života a sám si šiel užívať kadekde. Takže toto je také aspoň pre mňa veľmi intenzívne poznávacie znamienko, že tí ľudia skrátka niečo iné hovoria a niečo iné robia. Akurát je ťažké na to prísť, lebo oni sú v tom naozaj dobrí. Keď je človek ešte zalúbený, zakúkaný a intenzívne ovládaný svojimi túžbami, tak chce vidieť v tom druhom to lepšie, alebo to najlepšie a potom prehliada práve tie desivé stránky toho človeka. Mne sa tam zdalo aj viacero takých drobných situácií, ktoré by tomu nasvedčovali, keď tú umeleckú skratku príjmeme. Napríklad častokrát, keď ste si všimli, že bola nejaká situácia a on niečo chcel, tak to bolo o tom, čo on chce. Nebola nejako zohľadňovaná veľmi tá Tommy, čo by si ona prijala. To je jedno, či to bolo bývanie, či chce dieťa, ako sa má volať. Tam bolo veľmi veľa takých drobných situácií, takže taká sebastrednosť veľmi jasná. Potom ďalšie, čo tam bolo k tomu narcistickému svedčiace, bolo takisto, boli situácie, kedy on bol nejakým spôsobom, nazvime to, prichytený pri nejakej chybe alebo slabosti. Že nebol schopný ako zrelý človek si treba uznať chybu alebo zodpovednosť za niečo, čo spôsobil, keď by to bolo aj nevedomky alebo obyčajnou dezinformáciou, ako to bolo o tých ikrách trebárs, teda o tom kaviáre, ale obrátil to potom proti nej nejakým spôsobom. Buď ju zdevalvoval, nazval ju čubičkou, zaplatil jej peniaze, alebo sa na niekoho nahneval, začal byť násilný. Čiže to sú také drobnosti. A naozaj sú to, by som povedala, že nuancy v tých interakciách, ktoré nie je také ľahké, možno hneď vidieť, tak ako to možno vidíme my, lebo ten film, napríklad ja som ho videla teraz druhýkrát, a pretože je to film a je to tam zvýraznené, že v tom bežnom živote je to o mnoho ťažšie. Niekedy, hej, niekedy sú aj hrubozrná patológia, tá je zjavná hneď, ale v bežnom živote to niekedy býva neveľmi zjavné a sa to odhaľuje postupne tým, ako život a vzťah beží. Ešte ma tak napadá, v tom filme bolo veľmi pekné vidieť, ako ten človek zneužíval sarkazmus a humor a bol to pre neho nástroj ponižovania takého veľmi sofistikovaného, kultivovaného, impozantného, ale predsa len ponižovania tej osoby. Takže aj takto, keď to niekto preháňa so sarkazmom a s humorom a s takým doťahovaním, tak asi ten človek má problémy s nejakou sebaúctou, keď neustále potrebuje niekoho iného ponižovať. Môže byť taký človek funkčný rodič? No, to funkčný, tak funkčný rodič, to je vysoký ideál. To je vysoký ideál, čo to je funkčný rodič. Áno, sú rodičia, ktorí si predstavujú treba z výchovu svojich detí ako ich neustále ponižovanie, doberanie, poukazovanie na ich nedostatky.
toto je pre nich výchova. A tie deti sú na to zvyknuté. Mne sa zdala trošku takou aj tá hlavná hrdinka. Myslím, že ani ten brat nebol celkom v tomto zmysle úplne prostý nejakého ponižovania. Ten brat bol jediný úplne normálny. Myslím. Neskôr sa tak ukázal, ale stále nejako ju tak ako dráždil a ona to prijímala, ten jeho sarkazmus. Asi bola v tom vychovaná, to bola moja taká hypotéza. Preto mohla prijímať aj toho partnera. Presne tak. Ale u toho brata to nebol sarkazmus, to bol humor, zjavne rodinný humor, ale to nikdy nebolo proti nej namierené. No, neviem. Myslím, že v tom bola skôr obava o ňu a strach nejak proste, že on to videl, on to prvý zbadal, že o čo tam ide. No, Kúkneme ešte raz, ale pre mňa je humor taká sofistikovaná forma agresívneho správania medzi ľuďmi. Či sa nám to páči, alebo nie, v tom humore sa skrývajú tie ostne a pozor na ne. Keď môžem, ja by som zareagovala ešte na tú otázku, že či je takýto človek, či môže byť funkčným rodičom. Otázka je, že čo je to funkčný rodič, samozrejme, že ako ste to presne mysleli, neviem, ale na to, aby bol človek dobrým rodičom, potrebuje byť aj zrelou osobnosťou a po svete chodí veľa nezrelých ľudí, ktorí neunášajú dobré vzťahy, partnerské a ani rodičovské. Tak to bohužiaľ je. Ale ona si ho vybrala. To sa stáva niekedy, no. A s ním mohla mať dieťa, možno, že s takým nejakým príjemným, sofistikovaným sa nepodarilo, vlastne, takže ona si ho zrejme možno vyhrala aj z nejakých iných. Hej, to, čo vravíte, je to, čo vravíte, smeruje ako keby k tomu... Nie, sa on im fascinoval, ona to povedala, že keď robila tú čašničku a on tak oslovoval tie ženy, tak sexuálne. To, čo vravíte, smeruje ako keby k takej... Keď vám dobre rozumiem, že také nejaké je spolu zodpovednosti za to, že si ho vybrala a že, či ako ste to mysleli? Nie, spolu zodpovednosti, že nejakým spôsobom fascinovala, ona si ho vybrala. Áno, lebo tak, ale takto vlastne sa všetci dávame dokopy, že nás tí druhí fascinujú niečím, nejakou svojou črtou. To sa nám všetkým stane, že nás niekto fascinuje a potom sa do neho zalúmime. Niekedy to je také vzájomné, ale sme mňa viac tak po ňom práhla. Ale skôr si myslela, že v tom prvom vzťahu ona nevedela o teho, že dlho čakala na to dieťa a presne s týmto partnerom sa jej podarilo proste. Ja myslím, že vy ste teda skutočne išli až za ten scenár, jak vás počúvam. Vy viete viacej o tom, o nich, ako vedeli tvorcovia. Ja si nemyslím, že jej sa dá čokoľvek vyčítať, ani žiadna kalkulácia tam podľa mňa nebola. Teraz neviem, či hovorím ako filmárka, alebo ako tá, čo sa stará o tie ženy zažívajúce násilie, ale on bol fascinujúci. Akože skutočne to bol muž k zamilovaniu. Akurát, že tam chýbala tá brzda, že hop, tak ale deti nie, ani nič. Ty si fajn, zlatý a môžeme spolu byť. Ale ako náhle to začalo ísť takou cestou k normálnosti, tak tam to krachlo. Tak prečo to možno sa chcelo ptať, že keď ste povedali, že by ste možno vedeli identifikovať nejaké tie body, kedy mala tá žena vlastne vyhľadať tú pomoc, že keby ste to identifikovali možno poprvýkrát v tom stavu. Škoda, že som si nerobila poznámky počas toho filmu. Ideme ešte raz? No, ale vrátim sa k tomu, tu na bola reč o tom rodičovi. To je jedna z takých vecí, vy mi istotne dáte za pravdu, že také ostatné výskumy v oblasti psychológie v týchto násilných vzťahoch hovoria, že nikdy sa nedá povedať, že on síce je násilný, ale je to dobrý otec. Pretože sa zistilo, že to dieťa vždy zažíva to isté, čo matka. A nemusí byť ani účastné akéhokoľvek ponižovania, nechcem už hovoriť o násilí a tak ďalej, tej svojej matky. Proste to dieťa to vie. Dieťa to cíti z tej matky a zažíva presne to isté, čo ona. Takže už len z tohto aspektu nemôže byť takýto človek dobrý rodič. Môže to dieťa takisto očariť, ale nikdy nebude dobrý rodič. A nám sa podarilo vpašovať už do zákona o rodine, že ak je jeden rodič násilný voči druhému, tak ten zákon o rodine hovorí, že bude mať obmedzené rodičovské práva. Napríklad. To sa ako málo vie a my aj sa snažíme, aby sa to vôbec sudcovia a sudkyne nebáli aplikovať. Ale takto to je. Čiže všetky tie okamihy, aby som zodpovedala tú prvotnú otázku, všetky tie okamihy, kde už bolo cítiť, že on ide
Ja som sa ani raz nezasmiala na tom filme napríklad. A vám som všetkým závidela, čo ste sa smiali, ale mne od začiatku bolo ako... Ja som bola strpnutá z toho človeka a ako náhle sa začali zjavovať tie prvé veci, tak pre ňu už to boli signály. Ona tam párkrát sedí oproti nemu s takými vypulenými očami, lebo už nevie, či má veriť, nemá veriť. A ona bola spočiatku pomerne normálna osoba. A proste kam sa to vyhnalo, to zase asi vy budete hovoriť ako klinickí psychológovia, že ona sa ocitla ako vlastne ani si nemala čo koleno liečiť, ako skôr tú poranenú dušu. Hej. A vy ste sa ale pýtali, že kedy mala? Hej, no takých okamihov tam bolo veľa. Áno, ja som tak vnímala, že na to nie je jedna odpoveď, že kedy mala. Tam bolo viacero momentov, kedy ona totiž to, ako som ju ja prežívala tú jej postavu opäť, že bola to len postava. Keby to bol naozajstný človek, tak by sme sa viacej dozvedeli, že ako to v skutočnosti bolo. Toto všetko sú naše projekcie, to, čo si my predstavujeme, že oni asi tak mohli prežívať, keby boli naozajstní, na základe tých skúseností, čo my máme, so ženami, s pármi a tak ďalej. No ale ja si myslím, že počas toho, tej jej životnej situácie, ona prežívala neustále obrovskú dilemu. A bolo tam veľmi veľa momentov, kedy mohla, chcela, mala príležitosť, alebo bolo by bývalo dobre, kedy mohla, kedy by jej bolo pomohlo sa s niekým poradiť. Ale myslím, že to je hrozne ťažké, že neexistuje pre nikoho správny recept, kedy by mal ísť, kedy to dozreje. Ona v istom bode dozrela, prvýkrát do nejakého hnevlivého výbuchu, kedy od neho chcela odísť. Boli tam situácie, kedy sa jej brat snažil dohovoriť. A ja myslím, že to bolo také veľmi ilustratívne v tom, že keď človek rieši nejakú vnútornú dilemu, že má ako keby dva veľmi silné motívy, že zostať, to tam bolo veľmi silno vykreslené, ako ona chcela bojovať o ten vzťah, hovorila, že nikto predsa neuteká zo vzťahu, veď každý vzťah má svoje hore a dole, musím to vydržať. Predstavujem si, že tam bola motivácia aj dieťa, predstavujem si, že tam bola naozaj motivácia to, že ho mala rada, že bol pre ňu príťažlivý muž, to sa tam tým filmom tak ťahalo. Čiže to je jeden silný motív a druhý silný motív je, že toto ma ale ničí, toto pre mňa nie je dobré. A v tejto dileme, keď sa niekto zmieta a teraz sa stretne s niekým, s bratom, s terapeutom, so susedkou, to je jedno, a ten mu začne ako keby prikladať na tú jednu misku váh, odíď, si blbá, že s ním zostávaš, ničí ti život, to, čo sa v skutočnosti deje vo vnútri človeka, je, že on musí vyvažovať, musí dopovedať tú celú pravdu, že ale to nie je také ľahké, ako ty si myslíš. Hej? Predsa vzťahy sú omnoho komplikovanejšie. Hej? A tak ďalej. Čiže toto sa vlastne neustále odohráva v ľuďoch vo vnútri, keď zvažujú nejakú veľkú dilemu. A preto si myslím, že to, že kedy mala, že na to nie je taká jednoduchá proste odpoveď. Že tam nie je jeden správny moment, kedy by sa dalo niečo spraviť. Navyše je to veľmi individuálne. My to zvykneme prirovnávať k tomu, že keď sa z jedného kopca spustia piati na bicykloch a povedia si, a nebudeme brzdiť, a ideme, koľko to dá, tak v istom okamihu každý z nich zabrzdí, lebo už začne cítiť v žalúdku, že toto už je rýchlosť, kedy sa necítim dobre, ale každý to spraví v inom momente. Takže tak je to aj s tými ženami. Ale ešte si vás dovolím doplniť v tom, že ona tam mala, ak si to pamätáte, aj také, že ho obhajovala pred tým bratom. To je tiež jedna z vecí, že ona sa vlastne stotožní s tým človekom, ktorý jej ublíži, lebo aj to je jeden zo spôsobov, ako ten efekt toho ublíženia znížiť. A čo bolo rozkošné v tom filme, teda to bola úplná paráda, keď v nejakej inej situácii neskôr, no nerobila som si poznámky, ten brat ho začne dokonca obhajovať. A to už vidno, aká to je epidémia, takýto človek, ktorý proste manipuluje a ide to hore-dole. Tam sa hlasí. Ja som sa vás pýtať, že na začiatku hovorili, že má problém on s otcom, lebo tým, že ona sa s jeho otcom stretávala, tak oni vlastne na začiatku ukázali, že nemal tam nejakú dobrú výchovu, tým pádom bol taký bohem. No opäť si môžeme, domýšľať, čo tam bolo, ale ja som to registrovala tiež tú informáciu, mi tam vystúpilo, pretože pre mňa je to vždycky taká tá červená vlajočka, že keď niekto nemá v poriadku vzťahy. A tam myslím si, že nešlo teraz len o to, že mal nedobrý vzťah s otcom, ale on mal aj nedobrý vzťah s tou bývalou frajerkou, že to nebolo proste upratané. Čiže opäť, keď stretnete človeka, u ktorého vidíte, že on vzťahovo by som povedala, že je neuprataný, tak je veľmi pravdepodobné, že aj vo vzťahu s vami to nebude s ním úplne ľahké.
A ja by som ešte sa vrátil k tomu momentu. Mám takú skúsenosť, že ľudia s poruchou osobnosti veľmi priamo povedia, čo sú zač. Na prvom stretnutí, len ich treba naozaj počúvať a brať vážne to, čo hovoria. Ešte povedal, že je kráľ všetkých vodcov. Presne tak. To bol úžasný moment. Opäť vyznieva to ako vtip, takže nás okúzlená si to môže interpretovať ako, ja neviem, ešte pomaly kompliment, že je kráľ, hej, to vodcov už ako jej uniká. Skutočný význam toho celého, ale keď sa s klientkami, najčastejšie sú to teda ženy, ale stáva sa to aj mužom samozrejme, keď sa títo ľudia zaoberajú tým patologickým vzťahom, tak a spomínajú na to, ako sa udial, ako vznikol, vybavujú si presne tie prvé interakcie, už tam je to zrejmé. Čiže je to aj vecou istej takej skúsenosti v randení alebo skúsenosti vo vzťahoch. No a samozrejme títo ľudia, či vedomky, či nevedomky, lovia práve v takých tých naivných, neskúsených vodách alebo už žien, ktoré sú v nejakej kríze alebo podliehajú nejakej silnej potrebe napríklad založiť si rodinu. Takže to im uľahčuje ich prácu. Niečo? Ešte ste chceli? Ale už sa, to, k tomu sa dostaneme isto. Vy ste skúsení všetci traja. Chcela som sa spýtať, keby ste vy boli, asi sa zhodneme v tom, že ten vzťah bol pre ňu zlý, ubližovali a mala z neho odísť čo najlepšie asi. Keby ste vy s vašimi skúsenostiami boli na mieste toho vrata, ako by ste jej pomohli? Ja takto, ako to robil v tom filme. Hej? Mm-hmm. Ja by som to robila tak, že by som hovorila pravdu, stála by som pri nej a mala by som ale aj trpezlivosť, lebo to si myslím, že je veľmi ťažké pre ľudí, ktorí sú blízki, že vidia človeka, ktorý sa takto trápi a neustále sa sám znova a znova vracia do tej situácie, že oni to veľmi často počase s ním vzdajú. Hej? A aj ho obviňujú. A je to ťažké pre všetkých, pre rodinu, pre blízkych, ale myslím si, že najlepšie, čo mohol spraviť, tak to nejako by som to ja. To je také zlaté pravidlo, že my síce robíme poradenstvo, pomoc, podporu ženám, ktoré nám volajú na tú našu non-stop linku, ale nikdy im nesmieme hovoriť, čo majú urobiť. Jako z princípu, pretože ten násilný partner, muž, frajer, neviem, barzdo, intimný proste človek, jej vlastne stále hovorí, čo má robiť. Budeš toto a ja to takto hovorím, ja to takto plánujem, takto to bude. On ju stále obmedzuje a vedie. Čiže to, čo ona potrebuje, je, aby sa nadýchla a aby rozhodovala sama. To je ako skôr taká metóda našej práce, ale to zlaté pravidlo je v tom, že vy nemôžete pomôcť človeku, ktorý nechce pomôcť. Pomoc sa nedá vnútiť. Takže ten brat bol v takejto situácii, keď hovorím, že on bol prvý, ktorý to od začiatku videl a veľmi dobre, veľmi tomu rozumel, ale fakticky nemal žiadnu možnosť. No, on mal aj trošku výhodu, že to bol muž, čiže neletel na ten jeho chlapský šarm, takže trošku bol taký imunný voči tej... Hej. Ja by som sa skôr chcela opýtať ako s týmito manipulátormi, že tam dochádza v určitom štádiu už k takému stavu, že tá obeť potom, obyčajne teda tá žena, že ešte sebe si dáva za vinu, že ten manipulátor dokáže do takého, hej, on jej robí zle, a aj v tomto filme sa mi to zdalo, hej, že on ju dokázal vždy doviesť tam, kam on chcel. A v podstate, hej, tá obeť ešte lutuje jeho, že sama sa cíti vinná. To istotne. To je práve to, že ona sa cíti byť vinná. Ona sa cíti byť zodpovedná za neho. Ako, lebo tomu človeku ťažko tej obeti otvoriť oči. Či len čakať. Mne v práci pomáha, keď sa zameriame práve na to, čo Lenka nazvala tou druhou stranou tej váhy. A pozrieť sa na to naopak, čo je takýto vzťah s takýmto mužom a s takýmto typom dáva. Aké má z toho výhody, aké má z toho zisky. Teda v tomto filme, aspoň ja som tam videl v tej žene aj istý zisk v tom, že ona akoby žila takú svoju nežitú časť, takú bohemskú, odviazanú, nezodpovednú, čo sa trochu zrkadlilo aj v tej partii tých chalanov na tom rehabilitačnom oddelení, už ako nie v takej nebezpečnej podobe, bolo to také milé, ale ona má takéto
mala takéto rada. A keď ten človek si aj uvedomí to, čo mu to dáva, nechcem použiť slovo pozitívne, ale keď má z toho nejaký zisk a pochopí, v čom ten zisk spočíva, tak to vytvára istý odstup od toho vzťahu a je potom ochotný a schopný viac uvažovať aj o tých negatívach, alebo o tej ubližujúcej strane toho vzťahu. Čiže nie je všetko len čierne a biele. Schopnosti a je schopnejší odísť. Hej. Veľa obetí alebo veľa žien si žije pri takýchto mužoch luxus, spoločenské postavenie. A to nemusí byť teda v zmysle toho, že vysielajú smotánke, to môže byť aj spoločenské postavenie na dedine alebo v nejakom... Len aby to teraz nevyznelo tak nejako, že ako z toho že benefitujú, ale niekedy to je úplne bazálna vec, že zostávam, lebo napríklad to... je ťažké pre mňa odísť, lebo mám dieťa a nemám finančné možnosti odísť. To nie je nejaké priživovanie sa, to je realita existenčná, že proste tam tá dilema... Kto z nás nepotrebuje spoločenský status, úctu, rešpekt do okolia? A tie ženy to takto môžu žiť cez toho partnera. Ja by som možno... Vôbec nejako s týmito manipulátormi pracovať, ako sú oni, ako vedia oni si priznať niečo také a vedia vyhľadať pomoc, lebo ja si tiež myslím, že bolo povedané, že asi tieto osobnosti potrebujú pomoc. Ja ste som nadviazala, že mal on šancu, keby on k vám prišiel, hej, alebo mal. No toto je taká, toto je... Áno. Nie, úplne, podľa mňa toto je úplne super, čo teraz všetci popisujete, lebo toto je podľa mňa najtvrdší oriešok, alebo jeden z najtvrdších v psychoterapii, že je istá skupina ľudí, ktorá by potrebovala trošku, by som povedala, že vyzrieť alebo napraviť, ale oni sami necítia nejaké utrpenie. Hej? To ich utrpenie nie je tak veľké, aby ich to do tej terapie priviedlo. A preto veľmi mnoho ľudí s poruchami osobnosti, a medzi nich patria to, keď sa povie, že manipulátor niekedy, tak mohol by profitovať, len by to musel chcieť a musel by niekedy prísť. A on bol taký vytočený, keď ona dostala ten prípad, hej? A oni veľmi často prichádzajú, keby sme to prijali tak, že narcistická porucha osobnosti, oni veľmi často prídu, keď dostanú takú ako príučku od života, že trošku ten hrebienok splásne, lebo sa im niečo nepodarilo, lebo ho konečne odmietla tá žena, alebo, ja neviem, zverejní sa, že má dlhy a tak ďalej, tak vtedy sa začnú hrozne trápiť, lebo ten grandiózny sebaobraz už nefunguje. Ale opäť často to býva také, by som povedal, že dočasné. Na chvíľu. Ale netreba ich zase úplne odpisovať, lebo trochu tomu napomáha aj čas. Všetci starneme a aj takýto nádherný muž... Všetci nie. ...sa raz musí stretnúť s tým, že už proste už nie je ten lev tých salónov... prichádzajú zdravotné problémy a takíto ľudia sa stávajú práve senzitívni k tomu utrpeniu, ktoré ich môže transformovať vtedy, keď začnú starnú, alebo teda ochorejú vážne, zostarnú, alebo ich opustí ich okolie. Ale nakoľko je to trvalá motivácia, tak tiež som taký ako opatrný vždy, lebo pokiaľ teda, ja neviem, náhle vyzdravejú, alebo... predsa len na tom trhu sa umiestnia, že ich zase niekto si by... Tak sú zase na koni, no a potom... Oni sa ale teda tej terapie aj, keď sa do nej pod tlakom teda odvážia prísť, oni sa jej hodne boja, pretože vedia, že nie sú v poriadku, v podstate, kde si v hĺbke duše trochu a boja sa toho odhalenia. Oni chcú byť v poriadku. Je to komplikované. Tu máme. Čiže keď aj prídu, tak utekajú, nevydržia v tej terapii tak dlho, ako im bolo treba. Toto je, pardon, ja len doplním. Pardon? Chvíľačku, hneď sa dostaneme. Ja som len chcela predstaviť moju kolegyňu Jolku Kusu a som čakala, jak dlho vydrží byť ticho. Takže to je Jolka Kusa, moja kolegyňa. Ďakujeme za vaše príspevky tiež do diskusie. Pekne vás vítame. Ale by ste ešte niečo chceli dodať? Ja som chcela dodať teraz z takej filmárskej strany, že tento film v podstate nie je to nemá žiadny prekvapujúci scenár, tá dramaturgia je veľmi jednoduchá, veľmi taká ako lineárna dokonca, pretože takýchto šarmantných manipulátorov zas až tak veľa nestretávame.
Čiže tam skôr išlo o to, že ukázať manipuláciu, ale kohokoľvek. On práve, ja skôr mám pocit, že ten film bol ako scenár urobený tak, že máme tu človeka, ktorý od začiatku vieme, že to je proste, tam je niečo zlé. Mňa učili ako decko, že keď zbadám na niekom, že robí niečo zlé, tak nikdy si nemôže myslieť, že to robí tým iným, pretože vždy to môže urobiť aj mne. Čiže ona tam mala signálov od začiatku milión. Už len to, že tá jeho bývalá k nej prišla, tak si poviem, fúha, tento človek zanecháva za sebou takéto osoby. Však evidentne jej strašne ublížil, to bolo vidno už v tom spôsobe, ako sa jej prihovorila. Čiže tam boli veľmi, to bola najprv vybudovaná teraz scenaristicky, hej. Najprv bola vybudovaná táto osoba, ktorá proste je toxická, hej, a na to sa nalepí žena, ktorej sa to páči. Aby, si predstavte, že by to hral nejaký nezaujímavý chlap, tak sa na to nedá dívať, hej. Čiže to je do istej miery aj filmársky podvod, toto, čo sme videli. Pretože tí násilníci, s ktorými aspoň teda ja sa stretávam, nie sú takíto sebaistí a šarmantní a príťažliví. Sú to takí nímandíci. To sú chlapíci, ktorí... Čo? Sú aj príťažliví? Dobre, tak výzor alebo čo, hej, ale väčšinou sú to chlapi, ktorí... Každý to len na svojho kupcu sa hovorí. No, á, to je áno, hej. Že väčšinou sú to chlapi, ktorí majú nízke sebavedomie a potrebujú tú ženu na to, aby jej ho brali, to jej sebavedomie. To je u nás najčastejší model a... Väčšinou si takýto, ako hovorím, nímandíci, ako skúste v dome, keby ste mali, máme s tým praktické skúsenosti, nejakého chlapika, ktorý zjavne tú svoju ženu večer čo večer mláti, tak na schodoch to bude jeden veľmi úslužný a milý človek a takýto, ale keď príde domov, tak tam si to ako ide užiť. Hej. A teraz som zabila, čo som chcela povedať. Potom scenári, že ako tady stalo. To. Hej. Hej, pretože takýto, takýto, o ktorom hovorím, počujem nádych, už skončím, takýto, o ktorom ja hovorím, že sú oveľa častejší, tak ten by si nenašiel takúto ženu, ktorá sa bude chechtať a ktorá proste bude úžasná a očarujúca tým celým a bude žrať tie jeho fóriky všetky. Oni si nachádzajú práve ženy, ktoré už sú submisívne. A o tom by sa dalo hovoriť, že prečo niektoré ženy sú submisívne, niektoré nie. Taký, čo my máme, tie najčastejšie typy, tak ten si ju ide nájsť na diskotéku, ale to nebude tá, ktorá sa takto chechtá, proste je plný parket a tak, ale bude to taká chudera, ktorá tam crká kofolu napríklad, hej, a v rohu. Pretože to je na prípade pedofila, ktorý príde k detskému ihrisku, chvíľku sa pozerá na tie deti, že ktoré sa nechá byť kyblikom po hlave a vie, že to dieťa môže odviesť, že nebude protestovať. Hej. Čiže títo, ktorí potrebujú byť násilní a ktorí potrebujú niekoho ponižovať, aby vôbec dokázali žiť, tak tí sú iní, to sú nie takíto chlapici. Čiže v tom je podľa mňa ten filmársky podvod. Ja som chcela povedať, že s tým aj súhlasím, aj nesúhlasím, čo hovoríte, že myslím si, že je to aj takto, ale myslím si, a to ako ja poznám, sú aj vzťahy, ktorých je násilný ten muž a je šarmantný a je inteligentný. Hej, voči nej? Voči nej nie. No tak, hej, v tom o tom hovorím. Nie. Hej. A takisto sú aj ženy, ktoré sú vo vzťahoch, ktoré sú nevyrovnané, manipulujúce, násilné, ktoré takisto sú sebavedomé, sú emancipované, ale tak sa to v tom vzťahu vyvinie medzi nimi dvoma. Že myslím, že ten život je o mnoho pestrejší, než len taká stereotypná predstava nejakej ženy, kučky, ktorá podľahne niekomu, kto sám má nízke sebavedomie a potom si to na nej ako keby odrába, že býva to aj iné. Áno, ja len hovorím, že väčšinou máme takéto. Aj tá dynamika toho vzťahu býva rôzna. Niektoré ženy, muži takto vydržia spolu v tom vzťahu veľmi dlho, z rôznych dôvodov, ale sú aj také ženy, ktoré keď toto zistia, tak veľmi rýchlo z toho vzťahu odídu.
A to záleží zasa opäť od toho, akú majú oni podporu vo vonkajšom svete, sami v sebe. Treba zaká to je generácia žien, hej, že žena, ktorá je finančne samostatná, vzdelaná a má dosť seba podpory a má dosť okolo seba treba z rodiny alebo ja neviem, nejaký konzultantov, priateľov a tak ďalej, jasne. Má o mnoho väčšiu silu z toho vzťahu veľmi rýchlo odísť, aj napriek tomu, že treba by mala deti a tak ďalej, ako nejaká žena, ktorá toto všetko nemá alebo veľkú časť z toho nemá. Hej. Čiže to všetko to potom dofarbuje. Že nie, no. U nás sa takýmto chlapikom hovorí Jekyll Hyde, že proste je to človek dvoch tvári. Na verejnosti je veľmi obľúbený, veľmi ako úžasný a doma je teda iný, hej, Jekyll Hyde. Ale ešte som chcela povedať, že nikto z vás už by sa nespýtal, keď sa dozvie o prípade nejakej ženy, ktorá zažíva násilie od partnera, že preboha, prečo neodíde. Lebo niekedy je to hrozne ťažké odísť. To podporujúce prostredie je fantastická vec. Preto keď aj iné nemá, tak možno telefonuje k nám. Ale to, čo ste v podstate tu navideli, ja to len pomenujem, lebo to je to, čo nám sa niekedy ťažko vysvetľuje. Že tá žena môže byť tzv. Zaciklená. To znamená, že ona je závislá od okamihov, kedy je to fajn, kedy on je milý, kedy je kúpi rúže, kedy ju pozve, ja neviem kam. To je väčšinou po nejakom výbuchu veľkom, po ponížení, bitke, znásilnení, čomkoľvek. Tak vtedy on chvíľku je taký akože fajn, to sa volá honeymoon v tej teda našej odbornosti. A ona si počas toho obdobia hovorí, už sa to nikdy nesmie vrátiť, to, čo sa stalo. Takto to bude, lebo takýto on je naozaj, takého toho milujem, takého to som si ho vybrala. A snaží sa tá žena proste robiť čokoľvek, len aby sa udržala to obdobie tých medových týždňov. A to je to, kde ona stráca potom sebavedomie, pretože on keď jej hovorí, si tučná, si, ja neviem, zle varíš, alebo vôbec nič nevieš, tak ona začne chodiť do kurzu varenia, schudne, prihlási sa na nejaký kurz nemčiny alebo čoho, ale tak či tak sa to zákonite vracia k tomu bodu, kde zase to vybuchne. Pretože on si bude nachádzať, to je vyslovene, že kto chce psa byť, palicu si nájde. On nevydrží dlho, hej? V tej pohode. Čiže budú mu vadiť veci ako skutočné blbosti, ktoré sa nedajú dopredu odhadnúť. Hej. Napríklad, že prečo je tá plechovka, tú plechovka má byť dole. Hej, napríklad. A to takto ide a narasta napätie, až je tam zase ten výbuch. A v tom výbuchu tá žena prichádza o najväčšiu dávku sebavedomia, pretože si povie, zase som zlyhala. Zase som to neudržala. Je to moja vina. A on jej to aj prízvukuje. Vidíš, čo robíš? Pozri sa, robíš zo mňa násilníka. Takže toto je ten model, ktorý my zažívame, keď nejde len o nejaké proste poruchy, alebo čo, ale keď je to akčné zlo. Keď ten muž je skutočne násilný, agresívny, už v akomkoľvek druhu násilia. Tak to som aj chcela. Ja by som ešte možno povedal, že možno neexistujú len alebo tie také prejavy násilia ako brachiálne násilie, urážanie, týranie sú také veľmi zreteľné, zjavné. Vieme si to predstaviť, ale veľmi ubližujúce je práve násilie také subtilné, ako sarkazmus, prehliadanie, zanedbávanie. Veľa klientiek trpí trebár s tým, že niečo chcú večer povedať manželovi, ktorý príde z práce, sú toho plné, čo sa im podarilo, čo bolo s deťmi alebo v práci. A ten muž je úplne vypnutý. Nie preto, že by bol zrovna v ten deň nejako zvlášť unavený, ale je to jeho postoj k nej. Tá žena ho proste nezaujíma a to psychické týranie má o mnoho subtilnejšiu podobu. Takisto to môže byť zlé zaobchádzanie v tej citovej oblasti. Tak to moje klientky hovoria, že psychické násilie je oveľa horšie ako fyzické, pretože fyzické má začiatok a koniec, kdežto psychické je stav. A veľa ľudí žije práve v takomto subtilnom psychickom zanedbávaní partnera. My sme práve preto vybrali tento film, lebo oslovuje práve toto psychické násilie, ktoré sa tak ťažšie rozoznáva a možno v tomto bode by som sa vás rada spýtala, že kde možno nájsť tú hranicu? Kde sa treba skončí nejaká
normálna hádka, každodenné spolužitie, kde sa argumentuje a kde sa začína tá manipulácia, psychické týranie, kde to môžu ľudia začať rozoznávať, všímať si to, nastražiť tie týkadla. Strata úcty. A tak no, asi je to tiež individuálne. Ja by som ešte išiel možno trošku viacej späť, lebo keď sú v tom vzťahu prítomné už signály typu zanedbávania a prehliadania, už vtedy to podľa mňa začína byť vážne. To je akési predpolie, kde už sa pripravujú tie agresívne výbuchy, zlé zaobchádzanie, úplne zjavné, ale vzťah, ktorý je zanedbaný, ktorý je zanedbávaný, kde je veľa prehliadania, kde treba absentuje starostlivosť o pozitívne zážitky, pozornosť jeden voči druhému, tak už toto zakladá takú špirálu deštruktívnych javov, ktoré potom môžu smerovať až teda k tomu fyzickému násiliu. Mm-hmm. To je už na tom konci. Ja na to nemám takú úplne jednoznačnú odpoveď. Myslím, že je taká veľká šedá zóna, v ktorej si asi každý vo vzťahu hľadá sám odpoveď, že či to je, toto je ešte pre mňa v poriadku a v takomto vzťahu chcem žiť alebo nie je. A niekde na spodku sa mi zdá, že leží taká schopnosť alebo neschopnosť unášať odlišnosť vo vzťahu. Že ak ja to vidím inak, ako to vidíš ty, čo sa ľuďom proste stáva, lebo sme odlišní a každý to vidí inak, či má byť tá plechovka hore alebo dole, na to sú rôzne pohľady. Ale v bode, kedy jeden alebo obaja si myslia, že len to ich je pravdivé, len to jedno možné vykladanie sveta a je nadradené tomu druhému, to je podľa mňa základ každej vzťahovej patológie. A potom sa z toho môže rozvinúť buď týranie, alebo konflikty. Keď treba ten chlap si nájde nejakú partnerku, ktorá na to ide rovnako silovo ako on, tak to môžu byť veľmi, veľmi veľké hádky a násilný vzťah aj oboj strane. Čiže to, do čoho sa potom rozvinie, tá vzájomná neúcta a nadradenosť, tak to môže mať rôzne podoby. Mhm. Ďakujem, mali sme tri zaujímavé pohľady. Ďakujem. Môžem jedným slovom do tejto debaty? Áno. Ja mám taký indikátor bezmocnosť. Keď tá žena dobre komunikuje, naučí sa všetko možné, teda hovoríme o žene, a dostane sa do bodu, kedy už všetko vyskúšala opakovane a opakovane a je bezmocná. To je pre mňa indikátor, aj pre ňu, že nastúpilo psychické týranie. A ja si myslím, že tak ako to popisujete, že to je presne to, že tá žena môže s čestným svedomím povedať, že všetko som už vyskúšala a vidím, že to nefunguje a teraz sa môžem kvalifikovane rozhodnúť. Hej, teraz ho vidím takého, aký je a ja si môžem za seba povedať, že som to spravila najlepšie, ako som vedela. Len bohužiaľ, ten real life test, to, čo ste práve teraz popísali, trvá istú dobu, má istú cenu. A ja to poznám, keď ja pocitím tú bezmocnosť ako poradca, tak už celý viem, že áno, je to tu a musím proste z tej bezmocnosti ja teda ísť niekam jenám, aby sme tam neboli dve. A medzi tým sa možno narodili deti? Tak. Medzi tým som možno nerobila svoju kariéru a nemám finančné prostriedky. Keď je človek v psychickom stave bezmocnosti, vtedy nemá energiu veci riešiť. To je na tom aj tá zrada psychického týrania. Ešte mňa napadlo, že taký vzťah, kde už nejaké násilie existuje, už teda akéhokoľvek druhu, tak tá žena teda je závislá na tých medových týždňoch, ale tam je také huncúctvo, že to nejde ten cyklus takto do kolečka. Hoci som stretla aj také klientky, ktoré hovorili, že ja to vydržím, lebo on vie byť tak hrozne fajn, ale to ide v takej špirále. To znamená, že sa zrýchluje celá tá dynamika, že to je také, že tých výbuchov je stále viac a sú stále závažnejšie a skracujú sa tie medové týždne. Takže veľa klientiek, to dostávam často takú otázku, že kedy vám volajú? No napríklad vtedy, keď už medové týždne úplne zmiznú. Tak vedia, že už je koniec. Alebo keď zistia, že už sa to násilie, v ktorom vyrastali deti, že sa začína na nich prejavovať. To je ďalší taký dôvod. A rozmýšľala som, že keby táto pani bola moja klientka, že koľkokrát by mi asi volala.
a mňa by z toho už šlak triafal, lebo ja jej nemôžem povedať, že pre Boha už nohy na ramena a utekajte od neho, to jej nesmiem povedať. To musí byť jej názor. Takže by som naň čakala, ale vždy by mi znovu volala, ja som sa k nemu vrátila a znovu toto. Tie vracania, aha, toto ešte by sme možno mali povedať, tie návraty sú strašne zlá vec, pretože tá žena, keď raz odíde, a potom si povie, ale ja vlastne mu odpustím, alebo je mi lepšie s chlapom, alebo ekonomicky to nezvládam, alebo čokoľvek iné, hej? Napríklad, hej? Inak na Slovensku je také, že nemáš muža, nemáš pravdu. Čiže je veľmi zlé osamelej žene fungovať, tak má milión dôvodov, pre ktoré sa vráti, ale pre neho, takto, pre ňu ten návrat znamená, spravili sme hrubú čiaru, ideme ďalej. Ale pre neho to znamená, aha, vrátila sa. A to v tomto filme bolo naprosto jasné. Keď ona sa vrátila a ospravedlnila, tak tam on už chytil opraty, už to bol jeho príbeh. Od toho okamihu. Bude takto. Vám dlžíme otázku. Čo, ona na začiatku vedela, aký ja tu priťahoval, takže ako... Tak veľa ľudí berie drogy a vedia, čo ich čaká, alebo... Nie, ona si podľa mňa nemyslela, že sa jej to tiež stane, to... Ani ja si spájala to. Ale tak pri normálnom chlapovi neviete, do čoho idete. Kto to povedal? Nie, chvíľočku, spomalme, dobre, nech sa môžeme, ja si myslím, že toto je dôležitý moment a je to veľmi častý argument, dokonca aj od tých mužov, ktorí povedia, takéhoto si si ma brala. A to má byť ospravedlnenie, taká tá justification toho, že však čo, hej, že ty si vedela, do čo ideš, ale ja to napríklad tak nevidím. Ja si myslím, že ľudia sa vyvíjajú, vzťahy sa vyvíjajú, ľudia sa dokonca menia počas života. V životných rôznych fázach, rôzne životné fázy a rôzne životné krízy z nich vyťahnú rôzne ich stránky. Čiže, a myslím, že aj v tom našom, neviem, ako ste vyreagovali na ten film, ale spočiatku to boli jemné nuancy, v zásade to bolo celkom filme vtipné, takmer ako romantická komédia, ako to tu bolo uvedené, a ten film zmenil náladu neskôr. A tak to môže byť aj vo vzťahu, že vzťahy začínajú nejako, ale majú ďalšiu fázu, ktorá môže byť iná. A potom ďalšiu, ktorá je ešte iná. Čiže ja by som to ako keby nepoužívala proti tej žene s tým, že by som povedala, že poznala ho na začiatku, takého si ho vzala, takého ho chcela, tak čo teraz? Že by som jej to dávala za vinu. Len som hovorila, že po scenaristickej stránke tie signály tam všetky boli. Nie, to je to. Ja by som to ešte, Lenka, trošku možno... videla z takej stránky, že podľahnúť atraktívnemu človeku sa proste stáva, že to je... Ako komu si z človek, nás by sa ako, to nestalo? Ako si človek rád pozrie dobrý film, ako si človek rád, ja neviem, vypije, alebo niečo dobre zaje, to ešte nemusí skončiť bulímiou, alebo ja neviem, závislosťou, alebo ja neviem, tým, že človek prepadne filmovému umeniu. Zabudne jesť a nocuje v kine. Ale proste títo ľudia naozaj sú atraktívni a sú zaujímaví a v niečom aj vytvárajú skúsenosti pre tých normálnych, na ktorých si tí normálni povedia, že tak toto nie. A neviem, ako by sa to dialo, keby takíto neboli, ale tým len chcem povedať, že nedá sa to úplne klásť za vinu tomu človeku. To nie je vecou vždy viny. Tak ako to nie je vecou viny pri závislosti vždy. Človek má isté predpoklady a tá droga do toho nejako príde. Aj je tak to... sa dá na to pozrieť. Nie z každého človeka, ktorý si občas vypije, sa stane alkoholik. Alebo nie. Nie z každého, kto skúsil kokain, je hneď... Ja by som možno takú metaforu použila, že tá žena nepodpisovala žiadny informovaný súhlas na začiatku, hej? Že my ako odborníci sme tam možno, a bol to film, videli kopec červených vlajočiek, že sú to nejaké signály, ale normálny život, keď žijeme a nezaoberáme sa tým, tak nie je taký zjavný. A keby jej to niekto povedal, že takéhoto chlapa, a bol by tam ten zoznam vecí, si berieš, tak to vie, ako by sa bola rozhodla. Mne napríklad strašne zavadilo to, že keď došli do tej lekárne, on si vypýtal Valium. A o 5 minút neskôr už sedela ona pri psychológii, brala Valium. A teplo dokonca. Toto sa deje veľmi často, že
ten deštruktívny partner vtiahne do svojej patológie tú druhú stranu a tá žena zažije prerod na niekoho akoby iného, kto sa jej hnusí a kto robí veľmi zlé veci. A toto je tiež jedno z kritérií deštruktívnej vzťahovej dynamiky, že v tom človeku sa zobúdzajú tie najtemnejšie stránky a dáva im priestor. Z môjho pohľadu sa tam stala... To je všade trend. To je, aj v starom Egypte to bol trend. Ja som chcela, že z môjho pohľadu sa tam stala ešte jedna vec, že tá žena mala nejaké vnútorné signály, hej, žila v strese, nebolo jej príjemne, bola plačlivá, potom mala výbuchy hnevu. Pre mňa to bolo adekvátne emočné prežívanie toho, čo sa jej dialo. Že niekto nerešpektoval jej hranice, hej, že to bolo neslušné správanie sa manžela voči svojej partnerke. A keď spraviť z toho symptóm, to znamená spraviť z nej pacienta, ktorý potrebuje nadopovať liekmi, aby to neprežíval, je vlastne, to bolo to scestné, hej, tam, kde sa prevrátili tie role, že ona je vlastne chorá, keď takéto niečo, čo je zdravá reakcia na nenormálnu situáciu, prežíva. Vy ste sa chceli niečo spýtať? Ja som sa vlastne chcela opýtať, v takomto patologickom vzťahu je jasné, že tí partneri nejakým spôsobom sa vytiahnu, hej, k sebe, ale že tá žena cez trápenie a cez to, čím prejde, tak môže prísť nejaký transformácii a seba uvedomeniu si a či sa potom tie roli v tom vzťahu takomto až vyhrotenom dajú prehodiť vlastne. Že by ako ona mala návrh nejako a potom by, vlastne potom by jeho... Príde k nejakému seba uvedomeniu a transformácii a vlastne tie roli v tom vzťahu sa prehodí. Ale prehodia v čom, no, že budú rovnocenní, alebo že ona bude potom jeho nejako zadupávať? Alebo teda budú rovnocenní, alebo teda preskočia do tej polohy, že ona bude vlastne navrch mať. Ona už by asi nemala na nič, lebo ak by bola sebavedomá a sama sebou, tak odíde z toho vzťahu. Nemyslím si, že by si to teraz užívala, že hop, ja mám návrh, tak teraz ti to vrátim. To taký prípad som aspoň ja nezažila. Poprosím, po jednom, keby sme sa počúvali. Alebo jak ste povedali, keď môžem, že áno, niekedy tá žena je finančne závislá, neviem jak, nemyslím to, jak ste povedali, extrémne, ale teda vyhovuje mi to a teraz ťa mám na haku, hej, ale fungujeme spolu, hej. No. Skôr či ten muž by vedel reagovať vlastne tým, že by sa... asi je úplne povedať podriedlo tie žene, ale v podstate... Toto je veľmi zradné, čo hovoríte, lebo to si veľa žien hovorí, že veď ja si to nebudem všímať, alebo ja budem ešte lepšia manipulátorka ako on a uvidí sa kto z koho. Len tam potom tá žena sa dostáva, alebo teda ten submisívny človek sa dostáva na obrovské osobnostné scestie. Z neho to rovnako môže urobiť manipulátora, a to sú zbranie, ktoré sa nakoniec vždy otočia proti nej. Ale nemyslím to ako zbraň, že by to použila. Skôr si myslím, že... To je tento vzťah neponúka, ak je to takýto deštruktívny vzťah, tam nie je pozitívne východisko. Ja mám, keby ste, mne sa zdá, že niečo konkrétne, ako keby ste popisovali. Máte niečo veľmi špeciálne na mysli, nejakú situáciu? No, lebo viete, ťažko sa vyjadriť k tomu, k tej konkrétnej situácii, na ktorú sa pýtate, vy, lebo ju nepoznáme. A ja vám iba poviem, že z praxe toto ja nepoznám. Iba vo výnimočnom prípade možno raz alebo dvakrát sa mi to stalo a súviselo to s tým, že trebárs muž, ktorý predtým bol dominantný, a neviem, aký bol predtým, ja som predtým nepoznala, ale z popisu bol taký zneužívajúci, bol potom telesne postihnutý, čiže on reálne stratil nejakú moc v tom vzťahu, aj finančnú, aj psychologickú. A potom sa naozaj prejavilo to, že tá žena ho nemala rada a dávala mu to aj najavo, že si ho už neváži, ale nemohla ho opustiť a tak ďalej. Ale to sú výnimočné prípady, ktoré ja poznám, inak túto dynamiku, čo popisujete, ja nepoznám. Neskôr som narážala na to, že ten musí tej žene dovolí presne toľko, čo tá žena je ochotná si nechať, jej tú hranicu si nadstaví. V tom vzťahu asi tá žena a pokiaľ tá žena tomu mužovi dlho ustupuje, až sa dostane na nejaké pomyselné dno a vtedy príde transformácia, že tá žena sa seba uvedomí, hej. A ten muž, či v tom momente, keď tá žena sa postaví na piedestál, hej, sama pred sebou, nemusí to byť pred tým mužom, nebere to ako manipuláciu, či tá reakcia tohto muža s takouto patologickou poruchou vlastne bude
aká bude reakcia toho muža, či je možné, že ten muž začne tú ženu si... Poviem vám to takto, to záleží od tej ženy a to záleží od toho muža. Čiže môže byť prípad, môže sa to stať, hej. Ja sa na tú narcistickú poruchu konkrétne pýtam, či je schopný toho ten muž v tom vzťahu. Ja som to ešte nevidel, ale pracujem iba 25 rokov, takže to je v poriadku. Je to zaujímavý konštrukt. Vy ste sa, máme tu otázku? Ja som dokonca zažil iné veci, opačné, že keď aj treba ten muž zostarne, je odkázaný na tú ženu, v niečom tak zmekne, tak za istých krízových okolností sa k nej správa presne rovnako. Dobre, otázka vaša. Mám veľkú potrebu sa postaviť trošku na stranu mužov, pretože toto existuje aj z druhej strany. My netvrdíme, že nie. Nie, je to asi 8%. Hej. Ako my máme programy pre prácu s násilníkmi. A je to nesmierne zaujímavé. Keď tých násilníkov, o ktorých len počúvame, zrazu vidíme a povedzme vo väznici sme mali takýto program a tam vám normálne živý, normálne vyzerajúci chlap povie, že žena má vedieť, kde je jej miesto. Hej, tak omdletie. Ja som mala na mysli, že žena muž ako obeť. Rovnaký narcis a manipulátor. Nie, ja len reagujem, že aj s mužami robíme. Hej. Ale je ich hrozne málo, percentuálne, ja neviem, 8%, 10%. Treba povedať, ktorý muž sa prizná, že ho žena manipuluje. Taký, ktorého naozaj manipuluje. Sem tam bol, ale že oveľa menší percento, je to také trápne pre muža povedať, no, že mňa manipuluje žena. Ani my to nepripustíme, hej, nás by to sami heklo, že a toto je zneužívanie muž, tak sa to musíme skôr racionálne, že tak... Nechám ten priestor, že áno, aj on má pravdu, aj on. No napríklad v tom filme, tá vedľajšia dejová línia, kde tá jeho bývalá partnerka sa rôzne poškodzovala, hej, že tam to trošku bolo o tom, že aj on zažíval nejaký vzťah, kde, a teraz nehovorím o tyraní, hovorím o manipulácii, lebo tie pojmy sa nám tu trošku niekedy prelínajú a plétu, hej, že, ale manipulácia od ženy smerom k mužovi aj bola aj v tom filme popísaná, že ľudia si toto vo vzťahoch robia. A nie je to nič zriedkavé. Je veľa manipulatívnych, psychicky týrajúcich žien, takisto ako sa dá hovoriť o tej brachiálnej agresivite, také mužskej, tak existuje aj násilie psychické a prečo by ho nemohli robiť aj muži a ženy. Ja som sa ešte chcela opýtať, možno keď už teda by som sa trošku vrátila, keď tá žena naozaj sa dostane ako muž. A sa dostane do toho bodu, kedy odíde z toho vzťahu, hej? A čo potom nastáva? Lebo ja si nemyslím, že to je proste sek a týmto hasne. Čo nastáva potom pre tú ženu, respektíve pre toho, kto odíde a ako treba sa brániť, aby do toho znova nespadalo? Čo nastáva potom proste? Čo nastáva potom? Jakože už keď sú od seba títo dvaja? Žena, alebo už sa rozhodne, že proste tu tako nejdem, ale nemyslím si, že... To je ale tiež od... prípadu k prípadu. Ja sa najčastejšie stretávam s tým, že on nie neberie ako odpoveď. To znamená, že ona už môže byť aj odsťahovaná, už majú rozvodový papier, tak pre neho je to len papier. A ona je ďalej jeho majetok napríklad. A kontaktuje ju cez deti. Tie deti si užijú hrozné veci. Alebo tam prichádza taký stalking, že ju proste prenasleduje, telefonuje jej, to už našťastie tiež je trestný čin, keď ju obťažuje, sústavne niekde sa vyskytuje, kade ona chodí, príležitosne sa jej vyhráža. Ako, keď my niečo riešime, tak sú to takéto prípady. Ako, poznáme aj prípady, že sú z nich kamaráti. Keď sa rozídu. Možno by som to ja prirovnal k takému syndromu odvykania. Pretože hovoríme tu o závislom vzťahu, to je závislosť ako každá iná. Čo sa stane, keď závislému človeku je odňatá droga, alebo keď ide na liečenie? Prechádza abstinenčným nejakým syndromom, nejakým ťažkým obdobím. Potrebuje rehabilitáciu. Teraz rozmýšľam, či rozmýšľaš o tom mužovi, či bol závislý, alebo tá žena bola závislá. Asi pre obo. Má abstinenčné syndromy. Asi pre obo. Ona môže byť závislá na ňom, na tých dobrých obdobiach. Inak ešte
bola taká otázka, že či on sa môže zmeniť. A na to je veľmi jednoduchá odpoveď. Ak on by prišiel za nami s tým, že asi nie som v poriadku, chcem sa zmeniť, tak taký má šancu. Takých som mala za tých 24 rokov troch, možno. Možno by sa zišla nejaká aliancia mužov, pretože keď je to... Uvítali by sme to. Veľmi by sme to uvítali, hej. Toto je podľa mňa... Môžete? Ja mám napríklad takú skúsenosť, že ten teror bol v podstate zo strany bývalej manželky. Ona má cez deti toto vydierala 3 roky, zakazovala mi s tým deťmi, mi ho obmedzovala, aj keď som ho mal súdom stanovený, tak vždycky si niečo vymyslela, raz išli na návštevu, raz išli tam. Ja sa nemal kto zastať. Ja som bol u psychologičky, sme boli či u nejakej tej poradkyne partnerskej, či čo to bolo vtedy, a tá ma zvozila jak psa. Tá poradkyňa vás zvozila? Áno. A za čo? Neviem, že som nejaký zhovadil. To by bolo zaujímavé vedieť, že čo tam... Inak rozhodnutie súdu by malo byť rozhodnutie súdu. Tam nebol vôbec nejaký prístup z tej, to bola nejaká právnička, ktorá robila nejaké takéto poradenstvo manželské, a tam vôbec nebol taký prístup, že by akože chcela niečo uzmieriť. Tá len hľadala vinu na mne, že prečo som ja vinný. To nám je ľúto, že ste mali takúto skúsenosť. To právnici robia, ale hej. To robia právnici, nie psychológovia. Teraz možno sa otvorila taká nová dimenzia toho, že do tej manipulácie a psychického týrania môžu byť vtiahnuté iné osoby, môžu byť na to používané deti, rodičia, priatelia, zamestnávateľ, čokoľvek a ktokoľvek. Dobre, ďakujem. Ďalšie otázky? Môžeme si dať poslednú, lebo čas pokročil. Nech sa páči. Prečo manipulátor manipuluje? Prečo to chce robiť? Čomu to dáva? Alebo prečo vlastne vznikol takého človeka, že toto je jeho predstava vzťahu a v takom vzťahu chce žiť? No, manipulácia je vlastne nezrelý spôsob, ako niečo dosiahnuť. Hej? Zrelý spôsob pre mňa je, keď je človek priamy, keď si vie vypýtať to, čo chce, a keď vie uniesť klamanie, že to niekedy nedostane. A manipulácia vlastne je, že sa snažím nepriamým spôsobom, skrytým, dostať iného človeka tam, kde on by sám za normálnych okolností nechcel byť, lebo by s tým nesúhlasil. A tá manipulácia môže byť, zjednodušne to sa dvojaká, vedomá alebo nevedomá, zámerná alebo nezámerná. Čiže robia to ľudia, ktorí vlastne sa len tak naučili prechádzať životom, sa naučili manipulovať, lebo tak im to v živote prechádzalo. A potom robia, ľudia manipulujú niektorí aj zámerne, že to majú vyslovene naštudované, sa v tom zdokonalujú, sú z toho plne vedomí, že to je pre nich nejaká technika. Hej? A niekedy to kombinácia oboch. Takže preto to, lebo to je pre nich, lebo tým spôsobom ľahšie dosahujú to, čo chcú, to, čo by im ten druhý nedal dobrovoľne. Ja by som to možno len ešte doplnil, pani pýtala. Že je to forma prežitia pre tých ľudí. Tak, oni to inak nevedia. Inak asi ich to aj baví, však sú v tom dobrí. Tak. To ako, on si to užíval. Ja by som sa chcela opýtať, ako ste spomínali, že proste sú tie medové mesiace alebo týždne, a potom je zas teror, že či keď nastáva zas teror, či v tom nemá proste vinu aj alkohol, či to nespustí. Ale keď ste vraveli, že potom už je len teror, že či to nie sú alkoholici, takíto muži. Jako alkohol istotne nie je príčina, alkohol je spúšťač, ale to... Niektorí z nich sú závislí, hej. Sú, ale to je, ako by som povedala, to popri tom, tak ako niektorí z nich sú plešatí a z niektorých z nich tak sú vzdelaní, niektorí sú proste závislí. Nie je to, že je to alkohol. Nie je to alkohol. To si niekedy tie ženy vravia, že to je len preto. A keby nebol závislý, bol by iný. Veľmi pravdepodobne nie. Na to sa dá tiež pozrieť, takže závislosť je súčasťou osobnosti toho človeka. Závislý človek, zodpovedný, dospelý, má vedieť, že musí abstinovať, aby sa nesprával deštruktívne.
keď to niekto dáva tomu priestor a priechod, tak to skôr hovorí o jeho osobnosti, o jeho prístupe k životu, ku vzťahom. Čiže znovu sme na začiatku. Za to alkohol nemôže. To sú poruchy osobnosti, áno. Áno. Dobre, žiada sa vám ešte niečo povedať nakoniec? Myslím, že sa povedať, že láska existuje. Že... Nevzdávajme to. Áno, áno, lebo tá diskusia o tom filme sa, tak ako nazvem to tak nejako, že zvrhla len na to týranie psychické, na tú horšiu časť vzťahov a horšiu vzorku populácie. Ale ja si myslím, že... Sú aj dobrí jedinci. Áno. Napríklad. Ale nie, no tak už nerobíme srandu. Hej, my sme za lásku, za nádej. Mňa ešte tak napadá, Lenka, ty si hovorila, že celý život sa akoby človek rozvíja, odkrýva vo vzťahoch svoje stránky a nikto nevie, čo nás čaká. Kto vie, čo odhalíme o sebe o 5 rokov vo vzťahu, o rok, o 20. Stretneme sa o 5 rokov, dáme ten istý film, uvidíme. Čiže to v dobrom myslí. Ja to myslím v dobrom. Akože človek, jak stárne, tak je lepší a lepší. Tak, no? Už, jak... Tu ešte máme otázku. Ja by som ešte na záver chcela, že tú poslednú záverečnú scénu, jak ste to vy vnímali, lebo ja som mala z toho pocit, že ona na... Po tom uvedomení si a tom procese transformácie, ktorým prešla, ona mu bola vlastne vďačná. Ona ho ďalej milovala a ona mu bola vďačná aj proste za tú ťažkú lekciu, ktorú dostala. Ona sa cez to prešla, cez to, hej, transformovala sa, bola schopná ísť novou silou ďalej. A podľa mňa to bolo naozaj podstatné na tom filme, že človek si prejde tými životnými skúsenostiami rôznymi, nie len o tom, že ten muž bol iný, on bol proste pre ňu atraktívny, prešla si to svojou lekciou a mala novú silu ísť do nového vzťahu, kde sa zocelila, hej. No bola veľmi silná, že zase, hej. Ja som... Asi sme si každý, ja by som to uzavrela... Každý to videl inak. Áno, každý sme si možno... Každý sme si asi do toho vyprojektovali to svoje, možno svoje obavy, alebo možno svoje túžby do tej záverečnej scény. Ja on len... Povieme naše, povieme naše. Hej. Takže vy chcete možno... vedieť, že čo sme si my do toho napremietali? Aha, aha. Tá záverečná scéna. No áno, tak my tak automaticky, že ideme po rade. Ja keď som to videla, teraz druhýkrát som to mala inak, lebo Hanka mi povedala, zase to nás zamilovala. Keď som sa na to dívala sama dopredu na ten film, tak som mala pocit, že s takým nadhľadom a s takou láskavosťou nejako, ako by sa na to dívala, že majú spoločného syna a že také niečo som tam ja videla. Vďačnosťou. Ja som tam vďačnosť nevidela. Ani. Ak môžem ja povedať, tak to, že ona prestala počúvať učiteľku, ktorá hovorí o synovi, to je akože dosť signifikantné. Ona sa dívala na detaily, môžem na chvíľku, hej, na detaily tváre a vnímala ho. Keby to bol čuchový film, tak aj budeme cítiť, ako jej voňal celý život, aj teraz istotne je takisto dobre voňal, ale už to nebolo pre ňu toxické, že už si to mohla dovoliť. Čiže to bude skôr ten odstup, ten nadhľad, tá láskavosť. Je, že je to pre ňu stále proste partner jej života, ale už ona je v pohode, už má obranu. Ale to nebolo tak jednoznačné. Nebolo vôbec. Aký divák, taký film. Dobre, tak takýto otvorený koniec necháme tak aj našej diskusii, pretože to, zdá sa, že je to téma, ktorá by sa inak ani nikdy nemusela skončiť, ale ja veľmi ďakujem za tri také temperamentné a veľmi múdre názory a postrehy mojim vzácnym hosťom, Kataríne Farkašovej, Lenke Rušarovej a Norovi Ugnakovi. A my ďakujeme za pozornosť. A srdečne vás pozývam na ďalší film a ďalšiu zaujímavú diskusiu 29. apríla. To bude pondelok po Veľkej noci. Je bude na veľmi zaujímavú tému na inštitucionálna starostlivosť detí versus náhradná rodinná starostlivosť. Bude ju moderovať prvýkrát Zuzka Zimová. Takže ste srdečne vítani.